57-ročnú ženu z Bratislavy prostredníctvom sociálnej siete kontaktoval údajný vojak armády OSN, slúžiaci v Jemene. Pod zámienkou srdcervúcich dôvodov mu dôverčivá žena postupne poslala 250 000 eur. Podobné prípady, kde figurujú záhadní muži na vojenskej misii, nie sú výnimkou. Medzi stovkami obetí sú najmä ženy v strednom veku a staršie. Teda opačne som sa pozrela, v strednom veku a staršie. Začína sa to bežnými konverzáciami, ktoré prejdú do lichotenia až vyznávania lásky. No a potom nasledujú historky o nešťastí v rodine či nebezpečných misiách. Podľa analytikov je takáto komunikácia pre obete najskôr vzrušujúca, keďže im chýba láska a porozumenie, a k rozumu prídu, až keď im ostane prázdny účet. Toto je niečo, počuli ste to číslo, 250 000 eur pošle nejaká... To je dvojizbový byt v Bratislave. Alebo asi 20 tých pozlatených vibrátorov. No. Dnešná relácia sa volá 7 vibrátorov. To je... Snehulienka a 7 vibrátorov. Nie, ale naozaj, ja chcem povedať, že nerozumiem tomuto a úprimne sa nad tým rozčulujem, že si to tie ženy neoveria, že len tak pošlu, ja neviem komu v podstate, no, takéto obrovské peniaze. Ja vám poviem, ja si všetko overím doma, hej. Nedávno nechala som 2 eurovku na šuplózni, na takej skrinke doma, prídem, 2 eurovky nikde, pýtam sa muža, Ježiš, prepáč, zobral som si, zabudol som ti povedať, potreboval som do autoumývačky, do automatu, no ale ja si to overím. Idem von, pozriem sa, či je auto umyté, hej. Pozerám na dvore, je umyté, mohol aj ručne, ale dobre, mohli sme ušetriť. Ale zásadná vec je, že som si to overila, a mňa nikto neobtne ani o 2 eurá. Ale... 250 000. Dnes už si staršie ženy overujú, aspoň niektoré. Už sú poučené, nedajú sa tak ľahko oklamať. Ja som išla v trolejbuse s jednou takou paňou a práve sme sa chystali vystupovať a ona bola taká starenka, mala obrovskú tašku v rukách. Tak ako dobrý človek som sa jej ponúkla, že je tu kabelu pomôžem vyniesť von. Aj mi ju dala, ja som ju chytila, vyšli sme von. A keď sme vystúpili z toho trolejbusu, tak sa tak na mňa pozrela a zakričala: pomoc, zlodejka, chce mi ukradnúť kabelu. Vidíš? Dôvery ho neoplatí. Nemala si tak rýchlo utekať od nej. Eňa, a v prípade, že by sa tvoj muž priznal, že by išiel s pravdou von, kam tie peniaze dala, povedal by ti, bol som vo verejnom dome, tiež by si mu dala takú radu. Počúvaj, nechcem vidieť tú... Má ho umytý, potom. Nechcem vidieť tú babu za 2 eurá. To je... No, nie, akože babu. To by bolo, to ti tedy přeju. Ja akože verím tomu, že taký človek dokáže zblbnúť a že tam opíše nejaký ťažký svoj osud a takto, lebo funguje to, ale nechápem, že podľa mňa v istom momente, že musí byť niečo, kde sa to zlomí, že už začneš byť trošku podozrievavý. My sme raz s jedným môjim dobrým kamarátom sme sedeli v Bratislave vonku večer na terase a prišiel taký starší pán, bezdomová zjavne, to tak pristal pri nás a hovorí: chlapci, nepožičiate mi nejaké peniaze. Začal nám rozprávať, viete, ťažký život mám, že v 60. neviem ktorom toto opustila žena, skončil som na ulici, potom ma zrazilo auto, prešlo mi takto nohu a začal nám ako rozprávať toto. A zrazu to došlo akože ku momentu, keď hovorí: no a potom si predstavte, že ma napadli mimozemšťania. A teraz my sa tak na to pozreli, či si robí srandu, a on že tak tiež zastavil. A ten môj kamarát hovorí: tak ale počúvaj, až potiaľ to by som ti to veril. Ale že toto, to už si prehnal, že to už bolo zbytočné. A on že: myslíš?